Na 11. schadzki Upravnog odboru Zavodu za kulturu vojvođanskih Rusnacov rozpatrani robotne predkladanje planu i programi roboti Zavodu za 2015. rok. Jak bolo čuc, na schadzki plánované aktivnosti Zavodu vymáhajú veci jak 8 milióny dinari, od čoho by za programské aktivnosti Zavodu išlo 55% sumy a 45% za čečúci trošky i placi zaňatých. Sprám plánu u 2015 roku Zavod rachuje publikovať 2 master roboty u ediciji Vladimír Garjanski, organizovať tribiny, literatúrny stretnúca, fachovo robotni, prekladanie 2 knižkoch na ukrajinský jazyk, publikovanie katalogoch a u plánu i zajednický multikulturálny projekty so s druhýma zavodami, jak i vydávanie CD-och i notných zapisoch. Zavod planuje, že by afirmoval muzičnu tvorčosť, planuje še jedna taká cikava bars muzična CD-ka i notni zapis, a robi še ju napremenije na toto tak volane teraz, co súčasne všade u švetu isnuje tak volane world music, a dumam konkretno znači na jedni na obrobki, znači na tradicijni písni, ktorý po teraz nie obrobeni na jeden súčasný spôsob. Jak hovoril direktor Zavodu magister Sergej Tamaš, predložený plán i programa Zavodu za 2015 rok vjerojatne budú mušic buď skorigovaní, bo za idúci rok u pokrajiny, ktorá hlavný financier Zavodu, najavený restriktívny budžet.